No, nachádzame sa na malej krátkej prestávke číslo 2. Stade Landhöhe vo výške 1407. Táto búda je taká vždy fotogenická. Keď som tu prišiel, bolo tu strašne veľa zvery, srniek a veci podobné. Jen tam potom pôjdem za chvíľočku. Slnko momentálne je zalezené, ale nám to vôbec nevadí, dobre sa aspoň šlape. Tuto je tá výhľadka, tam ani nejdem tentokrát, však už som tam bol asi milión razy. Takáto pekná lúka sa tu nachádza. A tam niekde v pozadí za tými stromami, tam je niekde Štúlek, Semering a všetky títo obdobné kopce. Dobre, čas máme výborný, nachádzame sa tu, je 6 hodín 20, čiže šlapeme nejakých hodinu 40. Chcel som byť o 7:30 hore, uvidím, či sa to podarí, takže držte mi palce, ideme na to ďalej, papa.